Magic Box uvádza animovaný film Rudolf na ostrove hračiek. Chytľavá melódia však, hračky jej jednoducho nedokážu odolať. Len sa na ne pozrite. Zdá sa, ako by upadli do toho najhlbšieho transu. Toto je ten Lotor, ktorý má na svedomí tajomnú serenádu. Ten, ktorý každému naháňa strach. Všade ho poznajú ako zlodeja hračiek. Ten darebák kradol hračky komukoľvek a kdekoľvek. A nezastavil sa pred ničím. Zlodej hračiek znova útočí. Celý svet bol na nohách. Raz sa zlodejovi hračiek podarilo takmer pokaziť Vianoce. Nebyť najobľúbenejšieho soba z vianočného mesta, kto vie, čo by sa bolo stalo. Mysleli ste si, že Rudolfov príbeh sa skončil, keď ho Santa zapriehol do saní? Ako vravíme my na Severnom póle, to bol len vrchol ľadovca. Takmer som sa zabudol predstaviť. Som Snehuliak Skúptý, špičkový reportér Vianočnej kroniky, najpredávanejších novín na póle. A tiež jediných novín na póle. Verte mi, na fantastické správy mám nos. Krása, čo? A poslúži aj pri grillovaní. Hoci u nás sa žiadny nos nevyrovná tomu Rudolfovmu. Viete, bol som to práve ja, kto ako prvý priniesol príbeh o tom, ako Rudolf a jeho kamaráti zvíťazili nad záhadným zlodejom hračiek a zachránili Vianoce. Nebolo to až tak dávno. Začalo sa to na vianočnej slávnosti. Pripraviť sa a raz, dva, tri, štyri. To sú oni, tí letci, čo ťahajú sane. Priatelia detí, veď vždy myslia na ne. Raz na ich čele stál malý sob, čo červený nos mal. Rudolf, ukáž, čo skrývaš, predveď nám ten krásny nos. Ukáž, čo všetko zvládneš, ako rozžiariš nám noc. Predtým sa všetci smiali a odmietali sa s ním hrať. Nemal to nikdy ľahké a tak sa musel pretlkať.
V jeden večer vianočný prišiel Santa Claus, čo s tým nosom úžasným posvietiš na cestu ním. Všetci ho radi máme, dávno nie je nešťastný, nádherne nos mu žiari, skrátka je sob zázračný. Rudolf, môžem ťa poprosiť? S radosťou, Santa. Paráda! Sála bola v ten deň plná tancujúcich škriatkov a rozosmiatých sobov. A roztočili to. Noc plná krás, noc len pre nás. Tvoj smiech v srdci mám, znie aj keď je mráz. S tebou sa túžim vzniesť a dotknúť sa v diaľke hviezd. Niektorou siest tebou sa dávam viesť. Možno z mojich vied cítiš, že mám svoj sen. Raz volám, nech to vie celý svet, že šťastný som, keď s tebou kráčať smiem. A možno snívať tiež, srdce ti to miluje.
Čože, zubár je preč? No tak to je tragédia. Skús zimný ples vo Vianočnom meste. Prvý palác vľavo. Presnejšie, jediný palác vľavo. Ak chceš, Clarisa, zajtra pôjdeme von a budem ťa učiť lietať. Naozaj? Myslela som, že keď si teraz taký slávny, nemáš na to čas. No, chceš sa to predsa naučiť, nie? Prepáčte, pán Rudolf. Môžete mi dať na pamiatku autogram? Si skutočne populárny, Rudolf. To je slabé slovo. Rudolf je predsa najslávnejší sob všetkých čias. Presne tak, je to žijúca legenda. Vážený, pripíjam teraz na nášho obetavého priateľa Rudolfa. Na Rudolfa! Nech žije Rudolf! Zlý chlpáč! Mal by som pre teba návrh, kamarát. Umelý chrup. No tak, Rudolf, poď, povedz niečo, nenechaj sa prosiť. Nehanbi sa, tak už niečo povedz. Všetci na to čakáme. Hej! Hurá, hurá! Ďakujem. Vďaka. Byť slávny je príjemné, ale vlastne som si tú slávu ničím nezaslúžil. Je to taký skromný sob. Vždy som iba túžil Zasvieť nám nosom. byť ako všetci ostatní. No tak, šampión, predvedím ten trik s diskoguľou, dobre? Poďme! Disko guľa! Disko guľa! Disko Vidím, že ma tu každý berie len ako atrakciu. Je tu škriatok Hermy miestny zubár? K vašim službám. Nášho kráľa rozbolel chrup. Môžeš prísť na ostrov nepodarených hračiek? Veľmi rád. Nepotrebuješ pomocníka? Teba vždy. Čo teraz, Hermy? Uvidíš, čo všetko dokáže môj zúbkomobil. Predstavujem ti novú terénnu zubárskú ambulanciu. No s Bohom. A tak sa naši priatelia vydali na ostrov nepodarených hračiek, aby sa pozreli na boľavý kráľovský chrup trpiaceho panovníka. Čo tak zízaš? Prepáč, len som uvažoval o tom... Prečo som nepodarená hračka? Chceš to vedieť? Lebo sa bojím výšok. Nie, je to tragédia. Vôbec nie. Aj my s Rudolfom sme tak trochu nepodárky. Hej, myslíš, že ti naletím? Vážne? A ja som ním až dodnes. Ale si predsa slávny. No a čo? Dal by som čokoľvek za normálny nos. Chudák. Áno, je to tragédia. Na čo zúfať, na čo skláňať zrak, si iný, no tak nech. Čo na tom, že tvoj nos je čudný? Veď to nie je hriech. Každý vie to, že máš zvláštny nos, to predsa nie je kas. Čo na tom, že občas sa ti smejú? Veď priateľa máš. Možno trocha iný sme, to sa občas stáva. Nás nepohltí dav. Prečo mám nos červený? Rád by si ho vymenil? Tak to ďalej nechcem žiť. Aj tak šťastný môžeš byť, stačí chcieť. Chodze hneď? Pri nohách máš celý svet. Fakt? Tak na čo zúfať, na čo skláňať zrak, keď občas zaznie smiech?
Čo na tom, že si trocha divný? Čo na tom, že si trocha čudný? Čo na tom, že si trocha iný? Divný, čudný, iný. No tak nech! Ja kopu vecí dokážem. Raz to všetkým ukážeš. Život baví nás. Čo keď budem celkom sám? Ja ti v núdzi ruku dám. Čo ak zrazu príde pád? Vždy pri tebe bude stáť. To sľubuje len... To dávno viem, určite si splníš sen. Vážne? Tak prestaň zúfať, prestaň skláňať zrak a hlavu hrdo nes. Ty nemusíš vzdychať a plakať. Som s tebou, tak na čo sa ľakať? Veď krásny deň už na nás čaká. Už láka, už čaká, nás čaká. Veď svet patrí nám. Ja som z tvojho nosa nikdy veľkú vedu nerobil. To je pravda. A ja som sa zasa nikdy neposmieval tomu, že chceš byť zubár. Presne tak. Koho zaujíma, čo si myslia druhí? Sme takí, akí sme. No nie? No, asi hej. Tak a sme tu. Ostrov nepodarených hračiek. Haló, kde ste kto? Máme hostí. Myš, čo vraví, mňa umačka robí breh. Je tu šarkan, čo sa bojí výšok striech. Je tu zmetok, no tak nech nám nik nie je na posmech. Nik nie je na posmech. Hej. Každý z nás má tu kas, ale neplače. Lopta síce skákať má, ale neskáče. Drobný kas, to sa môže stať. Veď ostrov nás príjme rád. Ostrov nás príjme rád. Rád, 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 rád. Každý na svete túži byť dokonalý. Bojíš sa, že ak si iný, všetci by sa ti smiali. Mňa tu nemá nikto rád. Ja áno. Ďalekopľad bez očí zaskočí, aj hračka, čo sa nikdy riadne netočí, ale tu každý povie nech. Mať chybu to nie je hriech. Mať chybu to nie je hriech. Hej, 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 tento ostrov nás príjme rád. Hej, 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 hej. Je tu pokladnička, čo má drobnú chybu, len už dávno do nej márne mincu vhodiť chcem, tu však nemá sa čoho báť. Tento ostrov ju príjme rád. Vločky tie sú rôzne, každý vie to. Hračky kazové tiež majú svoje miesto. Nechaj môj chvost. Je tu vlak, čo nenájde žiadnu trať a bumerang, čo sa nevracia. Tu sa nebude nikto smiať. Tento ostrov ho príjme rád. Ostrov ho príjme rád. Ostrov ho príjme rád. Hej, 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 tento ostrov nás príjme rád. Hej, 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 hej. Som rád, že vás spoznávam. Nečakal som, že vás príde tak veľa. Haló? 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 Zasa nič. To je telefon, čo je hluchý. A ja som Peggy, pokladnička. Háčik je len v tom, že mi nevyrobili otvor na mince. Počujete? Nič. Vo vnútri som úplne prázdna. Chcem nejaké mince. Ty sa máš na čo sťažovať. Ja som na tom horšie. Už ste videli bumerang, čo sa nevracia? S Bohom! Nie je to tragické. Jeho veličenstvo kráľ Mesačný letec. To bolí. To ale bolí. Poďte za mnou, veličenstvo. Tak, a teraz sa pozrieme na vaše kráľovské tesáky.
Ale, nemáte sa čoho báť, veličenstvo. Som profesionál. Otvorte ústa. Ešte viac. Ešte. Ach, jaj. Bolí? Toto? A čo toto? Typujem, že to bolo áno. Prosím, len mi nehovor, že mi ten zub musíš vrtať. Musíme to vyvrtať. Povedal som, že mi to nemáš hovoriť. Nebojte sa, pane. Vôbec vás to nebude bolieť. Mami. Musíme byť veľmi opatrní. Zlodej hračiek už zasa zaútočil. Keby sa čokoľvek dialo, i hneď ma príďte zobudiť. Len čo Santa odišiel a všetci škriatkovia aj soby po namáhavom dni zaspali, stalo sa to. Nepredstaviteľná vec. Dovidenia a na Vianoce si na nás spomeňte! Vyzerá to na búrku. Možno by sme sa mali vrátiť. Nerád by som zmeškal stretnutie s Clarisou. Vidím, že tá slečna ti poriadne zamotala parôžky, čo? Odkiaľ to vieš? Vie to každý vo Vianočnom meste. Každý? Ty si jej to ešte nepovedal. No, také veci sa hovoria ťažko. Podľa mňa by na to stačili iba 3 slová. Skúšal som to, Hermi, ale v tej chvíli som onemel. Viem, o čom hovoríš. Bolo to v deň, keď nám odovzdávali diplomy na Škriatkovskej akadémii mladých zubárov. Blahoželám ti, môj milý Hermi. Ty si tajne zamilovaný do zúbkovej víly? Vieš, aké má perfektné zuby. A v tom to prišlo. Rozpútala sa najhoršia búrka, akú kedy Severný pól zažil. Strašná. Jedna z tých búrok, ktorá pohltí aj tie najväčšie lode. A Rudolf s Hermim nemali pred týmto krutým nečasom kam uniknúť. Hermi! Kde vlastne sme? Kto vie? Poďme sa schovať pred búrkou.
v zátoke stroskotancov? Vstup zakázaný, miláčik. Stať! Vravte, kto ste! Vy nie ste hračky. Odíďte, cudzinci. Ale my sme stroskotali. Chceme sa len niekde v suchu a v teple zohriať. Tak, dobre. Poďte za mnou. Kráľovná Kamila rozhodne o vašom osude. Osude? Jej veličenstvo, úžasná a úchvatná kráľovná Kamila. Vítajte, moji drahí. Ahoj. Zdravíčko. Prejdime k veci. Prečo ste prišli do zátoky stroskotancov, No, stroskotali sme a... Klamstvá. To, že je Kamila krásna a úžasná, neznamená, že vám na tie rečičky naletí, moji milí. Prišli ste Kamile ukradnúť jej fantastické hračky. Priznajte sa! My? Prečo by sme... Mlčať! Inak vás okamžite pošlem naspäť na more. Stráže, pôjdu do žalára na 300 rokov. Čo? Ale on je zubár. A on je najobľúbenejší vianočný sop? Berte ich, chlapci. Pozor, chlapci, vyzbrojil sa zubnou kefkou. A dokážem s ňou aj zaobchádzať. Zlezte dole! Pozrite, ako sa mu rozžiaril nos. To je Rudolf, sop s červeným nosom. Áno, pozrite sa, má červený nos. Áno, je to Rudolf, miláčik. Musím povedať, že vyzeráš úchvatne. Odpusť mi, že som ťa neprivítala krajšie, miláčik. Báli sme sa, že si zlodej hračiek. Ja? Zlodej hračiek? Ale... Zabudni na to, paroháčik. Na čo sa vrtať v minulosti? Vítajte v mojom úchvatnom zámku, moji milí. Keď sa hračky pokazia, alebo sú už zničené, kráľovná Kamila ich vezme sem, do zátoky stroskotancov. Oddychnú si tu, zotavia sa a naberú nové sily. Poďte, moji drahí, poukazujem vám celý zámok. Môj milý, sem staré hračky daj. Pochop, veď aj hračky si túžia oddychnúť. Tak poď, bábika čaká, len poď, prines ju sem. Tak poď, hračky to láka, len ja znova ich dať dokopy viem. Tak poď, vláčik sem prines, tento doktor vie, čo s ním. Mám liek, čo pomôže všetkým, mám liek, čo je všemocný. Pre nás je všetko nádherné. Ja viem, všetko môže byť nádherné. Každá vec, aj všetky hračky nádherné. Sú nádherné vďaka mne. Stačí len opraviť, skrášliť a zalepiť, či nové vlasy dať do ihly navliecniť a púdrom pretrieť nos, či šaty vymeniť. A hračka môže ďalej ísť. Ahoj! Hračka,
keď niečo ťa trápi, poď k nám, mám na to cit. Mám liek, stačí len zapiť, do rána si zasapiť. Len trocha farby vziať a štetec do ruky, ostrihať, upraviť, ja dávam záruky, pretrieť a vyčistiť a dať si záležať. Znova môžeš výjsť na trať, ak robíš žúvu, dýchať nemôžeš, spravíme múk, múk, múk. Znova pískať, vieš, všetko opravím, bohatú prax už mám, tak neváhaj, zo všetkým rady si dám, hej! Hrajte, chlapci. U nás je všetko nádherné. Nádherné. Hej, nádherné. Nádherné vďaka mne. Hračky, poďte sa baviť, je to fajn, už hudba hrá. Ja viem, čo treba spraviť, budete krásne ako ja. Budete nádherné tak ako ja. Máte veľmi ušľachtilé poslanie, veličenstvo. A veľmi záslužné. Zostáva nám jediný problém. Čo urobiť so všetkými tými hračkami, keď sú vďaka Kamile zasa také úžasné a nádherné? No... Možno im Santa nájde nový domov, tak ako kráľovi mesačnému ledcovi. Ak pomôžete vy mne, aj ja pre vás niečo urobím. Aké sú vaše najtajnejšie želania? No, on by chcel normálny nos. A on sa chce stretnúť so zúbkovou vílou. S nosom si Kamila poradí. Čože? Vy mi urobíte normálny nos? Žartuješ, chrobáčik? Nikto sa v nosoch nevyzná tak ako kráľovna Kamila. Predtým a potom. Úchvatné však. To je nos, o akom som celý život sníval? No samozrejme, miláčik. Stačí povedať a je tvoj. Okamžite. Áno. Odveďte Rudolfa do operačnej sály číslo 2. Uvedomuješ si, že taká zmena nosa je trvalá? Tvoj nos už nikdy viac nezažiarí. Celý život som čakal na túto šancu, Hermy. Ale čo keď bude na štedrý večer zasa taká hmla? Santa si nemôže dovoliť reflektory. A čo ak sa Clarise tvoj nový nos nebude páčiť? Asi potrebujem trocha viac času na rozmyslenie. Času máš, koľko chceš. Rudolf slúbil, že o zátoke stroskotancov porozpráva Santovi. A majstri kráľovnej Kamily opravili zúbkomyl, takže bol ešte lepší než predtým. Celú cestu do vianočného mesta Rudolf rozmýšľal o tom, ako mu jeho nový, celkom obyčajný nos zmení život k lepšiemu. A predstavte si, vrátil sa domov práve včas, aby stihol stretnutie s Clarisou. Pamätaj si, naberieš rýchlosť a potom... Skočím do výšky. Pripraviť sa, pozor, teraz. Hej! Teraz! Slnko ma oslepilo. To nie je na smiech. Znova? Už som sa rozohriala. Prečo nie? Je to zbytočné. Nenaučím sa lietať. No tak, Clarisa, nesmieš sa tak ľahko vzdať. Tak veľmi som na teba chcela urobiť dojem. Ale prečo? Som celkom obyčajná. A ty si taký slávny.
Keď si nechám upraviť nos, nebudem slávny. Budem normálny, ako všetci ostatní. Ale Rudolf... Konečne budem ako iný. A budem mať pokoj a... Mne sa páči tvoj nos. Som rada, že je trocha iný. Naozaj? No, vieš, čo k tebe cítim? Však. Naozaj? Jasné. Už si o tom šepká celé mesto. Všetci to vedia. Aj tak mi to povedz. No... Skutočne? Ľúbi ma. Ľúbi ma. Ľúbi ma Rudolf, sob s červeným nosom. Clarissa! Ty letíš! Dokázala si to! Vieš lietať! To je skvelé! Hej, vy dvaja, hneď sa vráte do zámku. Stalo sa niečo, tréner? To teda stalo. Niekto vylúpil Santov sklad hračiek. Mal som tam zostať a strážiť tie hračky sám. Ale, tatko, nesmieš sa z toho obviňovať. Ten zlodej nám ukradol všetky hračky, ktoré sme vyrobili. Dokonca aj tie hračky, čo tie hračky strážili. No tak musíme vyrobiť nové. Za 3 dni sa nedá vyrobiť to, na čom sme pracovali celý rok. Jednoducho nemáme dosť času. Čo sa dá robiť? Obávam sa, že tohtoročné Vianoce budú bez hračiek. Nesmieme to vzdávať! Rudolf má už pripravený plán, však? Tak hovor, kamarát. No, čo keby sme zlodeja hračiek chytili a donútili ho, aby nám hračky do Vianoc vrátil? Neviem, ako chytíme takého prefíkaného zloducha. To je pravda. To som nepomyslel, to je to pravda. A nevšimol si dnes v noci niekto niečo podozrivé? Ja, hej. Čo si všimol, Hank? Bol som dlho hore a čítal som si. A v tom som si všimol niečo, čo vyzeralo trocha ako lietajúce vajíčko. Myslel som si, že sa mi to iba zdalo. Vajíčko? Podľa mňa videl vzducholoď. 300 zlámaných ľadovcov. Tak sa tomu zlodejovi podarilo utiec. Tatko, mali by sme pohľadať ďalšie stopy. Tak sa vráťme na miesto činu. A ty tu čo chceš? Predstav si, už sa zo mňa stal zubár. Čo ma po nejakých zubároch, ty nezodpovedný rebel? Vďaka tebe som tu mal o jedného škriatka menej. Len toľko nekrič. Raz aj ty budeš potrebovať zubára. A ja som jediný v celom okolí. Tebe by som svoje zuby nezveril, ani keby si bol jediný na celom svete. Ty zubný maniak. Niečo som našla. To je len výplň z nejakej plišovej hračky. No, nejaká výplň to je. Ale takúto sme prestali používať už pred rokmi. Stopy! To je ale zvláštne. Santa Claus rozdelil všetkých škriatkov, soby aj lesné bytosti do pátracích skupín. Dostali za úlohu nájsť zlodeja hračiek ešte do Vianoc. Dá sa to zvládnuť za taký krátky čas. Špendlíky označujú miesta, kde už zlodej hračiek zaútočil. Vidno, že nestráca čas. Ešte nebol tu. Ani tu. V zátoke Stroskotancov a na ostrove hračiek. Zatvorené? Čo sa stalo?
Do paroma! V našej mentolovej bani už nezostal ani kúsoček mentolu. Ani jeden jediný kúsoček. S chlpáčom sme už všetko vyťažili. Tak nám pomôžte chytiť zlodeja hračiek. Ak ho nenájdeme, tak tieto Vianoce budú deti bez hračiek. Tak na čo čakáme? Poďme! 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 To je koniec. Vitajte vo vašom novom domove. Prečo sme nemohli zostať v starých domovoch? Pretože boli zamorené deťmi. Ale nám je s deťmi dobre. Aj deti majú zo začiatku rady hračky, ale je to falošná láska, ktorá nikdy dlho nevydrží. Čo to hovoríš? Kedysi som býval na ostrove nepodarených hračiek, až kým mi Santa Claus nenašiel novúčičky domov. Bolo to najšťastnejšie obdobie v mojom živote. Vráť ma späť, moja malá Sára bude plakať. Prosím vás, pán zlodej, a ja sa chcem vrátiť domov. Hračka nemôže byť skutočne šťastná, ak ju nemiluje ozajstné dieťa. Lenže pravda je taká, že každé dieťa raz vyrastie. A keď vás už nepotrebuje, máte smolu. Odhodí vás ako nepotrebné haraburdy. To moje dievčatko nespraví. Chceš odísť, Šašo? Predstav si, aký bude život smutný, keď ťa dieťa prestane potrebovať. Ale ja sa o teba budem starať vždy. Čo to tu rozprávaš? Často som o tebe čítal v novinách. Nie si náš priateľ. Si obyčajný zloduch. Ja vraj som zlý, vraj som príšerný. Každý vie, čo som nakradol. Je len, ja vám dobre chcem, hoď dnes som pre vás záhadou. Viem, deti ťa ľúbia v čas vianočný, no neskôr či skôr sa skončia krásne dni. Sedíš v kúte a už je koniec vašim hrám, ver mi, pravdu mám, si v tme, si sám. Tak poď a ruku v ruku mi daj. Ja neublížim hračkám, na čo hľadieť späť. Poď hneď, budem ti rozumieť. Zlodej hračiek tu dosť miesta má, vždy má. Tak poď, aj ty, aj ty, aj ty, aj ty. Dar úžasný, hračka splní sny, pár chvíľ sa dieťa hrá len s ňou. No prejdú dni, príde posledný a ty skončíš v kúte za skriňou. Tvoj nos je preč, jedno oko tiež, tu ti chýba kus. Teraz jazdiť skús, a keď niekto z vás kašle, stráca hlas, je sám, smolu má. Len poď, u mňa miesta je dosť. Tak poďte hračky, každá z vás je vítaná. Môj svet sa vám otvorí hneď. Zlodej hračiek pre vás miesto má, vždy má. Áno, má. Mám srdce plné citu a jednu túžbu skrytú. Len hračkám pomôcť túžim, ja dobrej veci slúžim. Tak poď, čaká ťa vzducholoď. Už nikdy žiadne trápenie, už nikdy sám, veď vieš, dám ti na všetko liek. Zlodej hračiek, to som ja, tu vždy miesto má, vždy má. Tak poď, ty tiež, len poď.
ja nešťastná. Ten zlodej mi zobral všetky moje nádherné hračky. Cítim sa taká neužitočná. Mrzí ma, že sme prišli neskoro, kráľovná Kamila. Ale my toho ničomníka chytíme. A vaše hračky sa vrátia späť. Ich poslednou šancou bol už len ostrov hračiek. Stále verili, že sa im podarí prichytiť zlodeja hračiek pri čine, no nádej slabla každým dňom. Myslíme si, že na budúce zlodej hračiek zavíta k vám, vaše veličenstvo. Ale tento raz si na ňo počkáme. A potom ten zloduch dostane, čo si zaslúži. Nie, Cornelius. Necháme ho, aby robil to, čo vždy. Rudolf má plán. Však, Rudolf. Hovoril som, že sa máme prezlieť za hračky, Hermy. No tak, ja som nepodarený zub. Poďme na to. Pôjdeme za ostatnými. No toto? Ty si ale mimoriadne veľká hračka. Prepáč, ale nemôžeš ísť so mnou. Si príliš veľký. Veľa šťastia, môj obrý ušatý priateľ. Úbohý chlpáč. Cítil sa ako stratené dieťa. No, i keď trocha odrastené. A hoci chlpáči nepatria medzi tie najinteligentnejšie tvory, zdomácnený chlpáč je nesmierne oddaný. Nešťastný snežný muž dobre vedel, že jeho priatelia ho budú potrebovať. A bol rozhodnutý. Za každú cenu musí chytiť vzducholoď. Musí. Samozrejme je všeobecne známe, že snežní muži nie sú práve najlepší plavci. Chudák chlpáč sa sem nedostal. Nebojte sa, dostihne nás. Chlpáči sa nikdy nevzdávajú. Ak mám správny odhad, ten zlodej nás zavezie priamo k ukradnutým hračkám. Ó, Rudolf, len sa pozri, ako by boli v transe. Tá zlodejová flauta zrejme dokáže nejaké hokusy-pokusy, musí mať čarovnú moc. Ničoho sa neboj, Šarkan, my vás zachránime. Votrelec! Nie tak nahlas. Vy nie ste hračky. Sme Santovi priatelia. A chceme, aby si mu vrátil hračky. Okamžite sa vzdaj, ty chuligán. Si obklúčený. Naozaj. Škoda, že nezostanete na sviatky. S Bohom! Rudolf! Nie! Clarissa, zachránila si ma.
teraz už doletím kam chcem. Už sa tu takto dlhšie neudržím. To je zlé. A máme ťa. No počkaj, ty darebák, ja ti ukážem. Vzducholoď! Čo je to tam za tebou? Ha! Myslíš, že ti naletím na taký starý trik? Pozor! Joj, prepáč, kamarát! Cornelius! Nie! Hej, braček! No s Bohom. Zdá sa, že náš priateľ Cornelius to má zrátané. Alebo nie? Dávaj pozor, ty ružový jeti! Strácame výšku. Chod zachrániť hračky. Rozkaz, kapitán. My zatiaľ nájdeme toho zlodeja. Poďme na to. Prestaň! To svetlo ma oslepuje. Rudolf? Nemá rád svetlo. Len pekne svieť. Pasažieri, pozor! Hovorí k vám váš kapitán Škriatok Hermy. Sme stratení! Pomoc! Točí sa mi z toho hlava. Rýchlejšie, chlapáč, pridaj! To je koniec. Fúha. No, dúfam, že máš rada horskú dráhu. Jasné.
názor. Vzdaj sa, ty podlý zlodej! Nikdy v živote sa nevzdám! Ale vzdáš! Nemáš šancu! No tak! Takmer sme ho mali! Taká škoda, že tu nemáme lano. Stačila by zubná niť? Zubná niť? Skúsiť by sme to mohli. S voskom či bez vosku? S voskom. Mentol či čerešňa? Daj to sem a nezdržuj. Sadaj, Cornelius! Predvedieme vám sobie rodeo! Jupi! Nikdy ma nechytíte! Nikdy nehovor nikdy! Oni ho chytili? Výborne, dobrá práca. Máš vôbec predstavu, koľko problémov si nám všetkým narobil? Konečne zistíme, kto to je. No to ma podržte. Nenechajte sa pomýliť prestrojením za medvedíka. Som hrozný zlodej hračiek. Traste sa! Bé! Bé! Ale veď ty si len plyšový medvedík na chodúľoch. To sa ma nikto nezľakne. Prosím. Všetko je zbytočné. Pozrite, je ranený. Stratil si veľa vypchávky, maličký. Som veľmi starý plyšový medvedík, Santa. A moje švy už nie sú také pevné ako kedysi. Takže ten kúsok vypchávky v sklade bol tvoj. A tie zvláštne stopy v snehu boli od chodúľov. Ale prečo si kradol všetky tie hračky? Nekradol, Rudolf. Zachraňoval. Viete, moje pravé meno je Pán Plišiačik. A môj príbeh sa začal pred mnohými rokmi. Dostal som škatuľu s obrovskou mašľou a zmenil sa svet, kde som žil. V deň vianočný našiel ma najlepší priateľ. To bola tá najkrajšia z chvíľ. Steven dobrú noc dával mi, ja bdel som, labkou ho hrial. Čítal, rozprával, spieval mi, tak krásne s ním som sa mal, žiaľ dlho nie. Bežali roky a týždne a dni, na priateľstvo nebol už čas. Z postele preč, na kreslo, do skrine, nikto ma nechcel viac. Vždy sám, zavretý v kúte,
svete vzdialenom. Stará hračka, čo nechce nik. Auto prišlo raz a ja skončil som v ňom a nik nepočúval môj vzlik. Zostal som sám. Och, ja viem, môj Steven mi chýba, ten Steven z dávnych čias. Hej, môcť tak znova byť pri ňom, to chcem. Nájsť to, čo spájalo nás. A tak som sa stal zlodejom hračiek, aby som ich zachránil pred večnou temnotou a samotou na dne škatúľ a nedôstojným koncom na smetisku. Úbožiatko moje. Pán Plišiačik, je pravda, že deti rastú a mnohé z nich na svoje hračky zabudnú. Ale ja náhodou viem, že tvoj chlapec ťa už roky hľadá. Vážne? Hľadá ma? Ak chceš, rád ťa k nemu zoberiem. A kráľovná Kamila ti tie švy určite zašije. Dobrý nápad, Hermi. Nie. Striebro a zlato. Zlato a striebro! No toto! V našej mentolovej bani budeme ťažiť striebro a zlato! To budú Vianoce! Rudolf zaviezol pána Plišiačika do zátoky Stroskotancov, kde sa oňho postarala osobne kráľovná Kamila. Už je ti lepšie, miláčik? Oveľa. A čo ty, lietajúci Karibu, stále chceš upraviť nos? No... Páči sa mi tvoj nos. Som rada, že je trocha iný. Prestaň! To svetlo ma oslepuje! Rudolf, nemá rád svetlo. Len pekne svieť! Rudolf, ty s tým nosom zázračným. Posvietiš mi na cestu ním? Neviem, ale asi si svoj nos zatiaľ ponechám. Niekedy ma zlostí, ale... Mám pocit, že za tie roky som si zvykol. Hneváš sa? Ale môj drahý, nemenila by som na tebe vôbec nič. S tým svojím červeným nožtekom vyzeráš rozkošne. Tak si Rudolf konečne uvedomil, že všetko, po čom kedy túžil, mal po celý čas rovno pod nosom. A keď pán Plišiačik vrátil hračky a škriatkovia naplnili santové sane, každý v hĺbke srdca cítil, že to budú tie najkrajšie Vianoce všetkých čias. Vianoce sú tu a budú krásne, Vianoce sú tu a budú skvelé. Akej farby budú? Predsa biele. Dnes nás čaká veľký deň. Všetko bude fajn, všetko žiari, každý sa už nedočká vo tvári. Na saniach sú pripravené dary, dnes sa splní detský sen. Už to má stromček čaká, všetko vonia ihličín. Dnes piesne znejú, dnes si môžeš hojnosť dožičiť. Ho, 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 Vianoce sú tu, budú krásne, Vianoce sú tu a budú skvelé. Aké farby budú predsa biele, dnes nás čaká veľký deň. Všetko bude fajn, stromček žiari, každý sa už nedočká vo tvári. Zvonia sa už sa vezú dary, dnes sa splní detský sen. Hračiek bolo veľa, každý z nás sa unavil. Naplniť tie veľké sa nestalo veľa síl. Vianoce sú tu, budú krásne, Vianoce sú tu a budú skvelé. Aké farby budú predsa biele, dnešná noc je kúzelná. Všetko bude fajn, stromček žiari, každý sa už nedočká vo tvári. Zvonia sa už sa vezú dary, každé dieťa sviatok má.
Prepáč, je s tým novým chrupom veľmi spokojný. Pošli mi účet. Nie, ber to ako môj dar. Veselé Vianoce. A predstavte si, kráľovná Kamila prichystala Hermimu špeciálne prekvapenie. To je zúbková víla. Hľadám škriatka Hermiho, zubára. No, ja som škriatok Hermy. Ideme na rande? Zlatko? Steven ťa nikdy nechcel vyhodiť. Chránil si ťa ako rodinné dedičstvo. Teraz je dospelý a má vlastné dievčatko. Toto je najšťastnejší deň v mojom živote. Veselé Vianoce vám všetkým! Rudolf, ukáž, čo skrývaš, predveď nám ten krásny nos. Ukáž, čo všetko zvládneš, ako rozžiariš nám noc. Predtým sa všetci smiali a odmietali sa s ním hrať. Nemal to nikdy ľahké a tak sa musel pretlkať. V jeden večer vianočný prišiel Santa Claus. Čo s tým nosom úžasným posvietiš na cestu ním? Všetci ho radi máme, dávno nie je nešťastný. Nádherne nos mu žiari, skrátka je sob zázračný. V slovenskom znení účinkovali Ján Galovič, Martin Kaprálik, Danica Jurčová, Peter Rúfus, Žaneta Švoňavská, Marian Slovák, Anton Vaculík, Ivan Romančík, Eva Sakálová a ďalší. Všetci ho radi máme, dávno nie je nešťastný. Nádherne nos mu žiari, skrátka je sob zázračný. Slovenské znenie pre Magic Box pripravilo štúdio Dimas. Produkcia Michaela Komorová, asistentka réžie Monika Kraupová, preklad a dialógy Mirka Brezovská. Réžia slovenského znenia Bohumil Martinák. Noc plná krás, noc len pre nás. Tvoj smiech v srdci mám, znie aj keď je mráz. S tebou sa túžim vzniesť a dotknúť sa v diaľke hviezd. Niektorou z ciest tebou sa dávam viesť. Možno z mojich vied cítiš, že mám svoj sen. Raz volám, nech to vie celý svet, že šťastný som, keď s tebou kráčať smiem. A možno snívať tiež, srdce ti tónmi hrá. Takto láska znie, neznie len nám. S tebou sa túžim vzniesť a dotknúť sa v diaľke hviezd.
som ti, že skôr či neskôr musí každý navštíviť zubára. Ešte, že som tu. Prestaň sa už vyťahovať. Tak, otvoríme ústa. Neboj sa, ani trochu to nebude bolieť.